Ideme čo, akú pesničku? Išlo dievča na zemi. Takže, kto to vedie? Super. A pekne spievajte nahlas, dobre? Pekne ideme za tým, kto je pred nami. 3 a išlo dievča na zemi, na zemi, na zemi, nadrhalo lupení, lupenička, postretol ju Janíček, rozlámal jej košíček. Ty, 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 hrušky tri, ty to budeš patiť. Ty, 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 hrušky tri, ty to budeš patiť. Super, krásne. Teraz sa postavíme na moje Necie ruky. Takže sa postavíme ako? Ako na pozdrav, že? Takže sa postavíme nie oproti mne, tam oproti rodičom. Teraz máme iný priestor, že? Nestaviame sa až tak dozadu. Poďte bližšie. 2 kroky dopredu veľké. 1, druhý. Tak. Poďte sa. Tak. Chalani, nevymýšľajte, tuto si vystriedame chlapec, dievča, aby ste sa nezabávali. Poďte tuto sa nebáť. Tiež vymente sa. To. A vy si prežijete. Takže, všetci pekne stojíme, nôžky spolu, kolienka rovno. Všetci vieme, čo ideme tancovať? Áno. Ako začíname? Moje. Tak, super. Len aby som vedela, že či ste si všetci istí, čo ideme. Takže. Počkej, dáte vás chlapci. A spievame pekne nahlas. Moje malé nesie ruky sú na koncoch zdrapavé, že sú sestry, to je jasné, to hneď rýchlo zbadáte. Že sú sestry, to je jasné, to hneď rýchlo zbadáte. Jedna z nich sa volá pravá, tá druhá zas ľavá je. Vždy sa ale premenujú, keď sa vidia v zrkadle. Vždy sa ale premenujú, keď sa vidia v zrkadle. Moje malé detské ruky majú vlastný rukopis. Z atramentu z čokolády každý spozná ich podpis. Z atramentu z čokolády každý spozná ich podpis. Cez deň majú veľa práce, na rovnako chodia spať. Hoď by bolo zle, nedobre vždy na ruku poslúchať. Hoď by bolo zle, nedobre vždy na ruku poslúchať. Pekne sa spolu môžli. Spolu môžli chlapci ručky zakrbať. Tak. Pokloníme sa, že? Ideme baletný pozdrav už? Alebo ideme ešte haj, musičky, haj. Haj, musičky, haj. Poďme ešte haj, musičky, haj. Tak sa postavte, ako máte tancovať na haj, musičky, haj. Kto bude prvý, Saška? Budeš viesť? Takže všetci ostatní máme krídielka, tuto máme pastierku, všetci ideme za Saškou, že? Tak. A pekne budeš do kolečka, dobre? Takže 3 a haj, musičky, haj, cez zelený haj. Haj, musičky, haj, cez zelený haj. Haj, musičky, chokolaté, máte všetky pierka zlaté. Haj, musičky, haj, cez zelený haj. Chlapci sem. Tuto poď, oproti, a ide sa pýtať. No poď. Husky, husky, poďte
Postavíme sa na čo? Na pozdrav, nakoniec, že? No poďte. Vy ste takto si stáli na mojej malej detskej ručky. Chalani medzi babi. Poď sa mi. Poď. Tak, tu sa postavíme. Poď sa, Miško. Vyzvaja sa. Vymeňte. Hop, šup, hop, šup. Super. Takže, pätky sú kamarátky, pršteky sami kamarátia, že? Ručky si dáme kam? Kto nemá miesto na ručky? To sa ešte poposúvajte, aby ste mali trošička. Tuto, poď troška. Ty zostaň tam, aby si mala miesto na ručkách. Ručky, pätky sú kamarátky, pršteky ukazujú inakám. Ručky si dáme dole, stiahneme brúško, vysoký krk. Dole ramienka. Pekne držíme. A už ideme. Ešte chvíľku držte, zapozujte. A ideme sa balcne pozdraviť. Na zdravíčko. Doma mohla všetkým ukázať. Môžem sa pozerať. Ja som to nevidel. Ďakujem. Tak má citronové a cvikáš. Poďakovať a ešte takú vec, že ja by som potom potrebovala tie veci. Pozria, máš farbné. Také by som aj ja chcel. Viete čo, možno aj tu, akože oni majú veci. A ty by som si chcela aj tak.